Čo robia naše nové topánky na pozvánke firmy Tramba? Ja som to neurobila, ja som tú kolekciu Denisovi neodovzdala. Kto iný by to urobil? Ja. Chcem vedieť, či máš ešte to tetovanie. Prečo mi to robíš, Daphne? Prečo stále odchádzaš a vraciaš sa? V hre je láska. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 v dvoch častiach za sebou na Doma.